čatě, kde jsme teda s multikulturální konferenci, tak nebudeme prednášat slovenčine, prednáška má názov API v mikroservisách, povedám niečo o mikroservisách, monolitoch a o tom, ako sa to dá použiť. Moje meno je Jaroslav Galamboši, som developer Mole a veľmi rád by som začal tým, že mikroservisy sú hot topic, ktorý je teraz na trhu a veľa praktických informácií o tom nevieme, ale veľa teoretických. Tento graf nasvedčuje tomu, že v tejto časti som dal vyhľadávať včera v Google Trendoch slovo microservices a dostal som to takémuto grafu. Viem, že hodnoty sú normalizované a tu je maximálny počet vyhľadávaní. A keď sa pozrieme doprava, tak vidím, že hype cycle krivka, neviem, či ju poznáte, táto krivka hovorí o tom, ako dospieva technológia, ako sa osvojuje spoločnosti, ako sa technológia používa a podobne. Je to od firmy Gartner. Tak vieme to porovnať, že vlastne mikroservisy sú niekde tu na je to peak, očakávaní a tak podobne. A v tejto fázi sa začína prvý development tejto technológie v produktoch. Takže veľa tých praktických informácií kvôli tomu nie a preto bude tam prednáška troška teoretická. Čo je monolitická architektúra? Tak monolit je takýto šúter, ktorý sa veľmi ťažko prenáša, veľmi ťažko sa nasaduje. Termín monolit vznikol z Unixových zdrojov, Unixových komunitách a podobne. Je to proces, ktorý beží a ktorom bežia rôzne moduly a beží to všetko v jednom procese. To znamená, že keď spadne jeden modul, spadne celý proces. Má veľmi limitované škálovanie a veľmi ťažko sa chápe. Dúfam, že ste si nastavili kontext na to, že pracujeme teraz v veľmi veľkých enterprise aplikáciách, ktoré majú pretrvať niekoľko rokov. Je veľmi ťažké pochopiť pre juniorov tento monolit, je veľmi ťažko udržiavať tento monolit, je veľmi ťažko často nasadzovať. Znamená, že keď chcem robiť zmeny a im sa tým nasadzovať, tak proste nemôžem. Je veľmi ťažko testovať tento monolit. A adaptácia na nové technológie je úplne veľmi ťažká. Pred zhruba 7 mesiacmi sme nasadzovali PHP 5.5 v Zen platforme 7 a proste trvalo to 3 mesiace, kým sme to dokázali dostať do produkcie. Takže o tom je monolit. A tomto je dáto pre nás, takže Node.cz je v nete a je to jeden veľký monolit a má strašné problémy s testovaním a deployom. Ďalšou veľmi kľúčovou charakteristikou monolitu je, že má centralizované data. Pred pár rokmi si každý hovoril, hurá, relačná tá váze, tak poďme namodelovať podľa princípu domenovo orientovaného modelovania sveta, biznisu, to je jedna veľká relačná databáza a táto databáza nám slúži ako integračný nástroj a dáva nám strašne veľa problémov. Keď som si robil research na túto prednášku, tak som si prečítal kopec materiálov a napozeral niekoľko hodín konferencií a došiel som v jednej veľmi zaujímavej prednáške od Barta Plomerta, ktorý prirovnáva monolit ku Domus kariet. Keď zoberiem Domus kariet správnu kartu, tak mi spadne celý dom. Tak o tom je ten monolit. My sme chceli prejsť lepšej a oveľa lepšej metafore tohto monolitu, tak toto je nejaký diagram závislosti Entity Frameworku v Java. Není to PHPčko, ale je to Java proste. Ale žiadne dostupné informácie alebo diagramy neboli v PHPčku, tak som použil javovský, ale je to úplne jasné, čo sa tu deje. To je nejaký interpretácii PHPčku, index PHP a mám rôzne závislosti. To je úplne ideálny príklad toho, ako by aplikácia nemala vyzerať. Takže tu som vám vyznačil červené puntiky, to sú nejaké objekty, to sú klasy, to sú súbory, PHPčkové skripty a podobne. A vidíme, aké máme závislosti. Teda tento vstupný súbor je závislý na tomto a transitívne závislý až sem. Takže keď sa mi podarí zhodiť tento súbor pri refaktoringu, tak mám problém. A ako takú situáciu riešiť v monolite? Môžem napísať unit testy na všetko, ale neviem, či sa vám niekedy podarilo dostať sa niekde, kde by robili refaktoring kódov, ktoré majú 5 rokov a
a bylo na nich nějaký vývoj a nebylo na nich ideální vývoj, takže například taky unit testy je naozaj strašný problém. A keď si pozrieme a zobereme si to performance hľadisko, že keď chcem pustiť na milión riadkov kódov unit testy, ktoré pokrývajú všetky tieto entity a tak podobne, tak není to veľmi jednoduché. Tak, a odpovedel som mikroservisy. Krásna metafora, malé kamienky, ktoré sú rôznofarebné a majú rôzne tvary a rôzne veľkosti a sú založené na tom, že sú založené na single responsibility principle, čo znamená, že jedna mikroservisa má veľmi malú obmedzenú množinu zodpovedností. To znamená, že vie robiť niečo veľmi dobre, ale fakt, že veľmi dobre. A sú veľké diskusie, rôzne po fórach, komunitách a podobne, aká je správna veľkosť také mikroservisy. Niektorí ľudia obmedzujú mikroservisu podľa počtu kódov, riadkov kódov a podobne. Napríklad Amazon určuje mikroservisu podľa veľkosti týmu, ktorý sa stará o mikroservisu. To znamená, že u nich je mikroservisa daná počtom ľudí v týme, ktorí dokážu nasytiť dvoma americkými pizzami. Ale to je irrelevantné proste. Zákonnou charakteristikou mikroservisy je to, že proste dokážem mať decentralizované data. To znamená, že mám data alebo datový zdroj, kde si držím data a zodpovednosť za to má iba mikroservisa. To znamená, že integrácia do produkcie je o túto centralizovanú vlastnosť monolitu odľahčená. Veľmi kľúčovou charakteristikou novodobého softvéru modularity je to, že dokážem do softvéru vraziť a vyraziť nejaký komponent, softvérovú komponentu, ktorá mi robí nejakú agendu biznisovú. A túto vlastnosť splňuje mikroservisy. To znamená, že viem volať mikroservisy pomocou nejakého komunikačného kanálu, REST napríklad, a dokážem používať to mikroservisu. Mikroservisy sú založené na princípe smart endpoints and dumb pipes. To znamená, že mám hlúpe trubky HTTP a mám endpointy, ktoré nejak komunikujú, napríklad REST API, a tie držia celú funkcionalitu. To znamená, že proste endpointy dokážu spolu komunikovať nejakou danou komunikačnou metodou, technológiou, HTTP, FTP napríklad, čo je celkom absurdný príklad, ale napríklad, a dokážu reagovať na veci. Ďalšou charakteristikou mikroservis je, že sú organizované na základe schopnosti biznisu. Čo to znamená? Neviem, či si sa stretli, alebo či pracujete vo veľkých spoločnostiach, ale vo veľkých spoločnostiach, kde sa budujú systémy, platí konvejov zákon. Konvejov zákon hovorí, že ak sa organizácia rozhodne budovať systém, tak do toho procesu sa dostane, alebo respektíve do toho procese sa do systému dostane organizačná štruktúra, komunikačná štruktúra tejto organizácie. To znamená, že v organizácii ľudí s expertízom, nejakých expertov, dáme na nejakých skupín, tieto skupiny sú čo aj frontendisti, backendisti, datoví špecialisti a tak podobne. A títo ľudia pri tvorbe softvéru a pri nejakých chybách komunikácie zadávajú do svojich úrovní technológie nejaké vypočtové logiky. To znamená, že nepríjemná vec, ktorá z toho vyplýva, je, že napríklad frontendisti dajú nejakú veľmi za vec, ktorá je veľmi dôležitá, do úrovne template, čo není vôbec super a pre evolúciu softwaru je to úplne nepriateľné. Tak, pozrieme sa na evolúciu kódu MOLE. Na počiatku, v roku 2006, boli skripty, ktoré používali knižnice, ktoré vedeli ovládať nejaké stroje, middleware. A boli jednotlivé skripty, ktoré boli nejak rootované a bolo to orientované trošku do špagnet a tak podobne a nemal som žiadnu modularitu. A mal som veľmi veľké centralizované data, mal som proste skripty. V roku 2009 sa začal tento kód organizovať do entit a do modulov, ktoré ovládajú tieto entity a stále som mal data centralizované. Začal som používať cache, začal som robiť vzdialené knihice, teda dostal som sa nejakej modularite a tak. V ďalšom vývoji do roku 2015 predchádzalo to, že na konci roku 2013, začiatkom roku 2014
někde tu na, se začal implementovat Mete, Mol.cz a tento kód se začal separovat o centralizované data. Takže začíná doba decentralizácie. Na ďalšom sláde sa pozrieme, ako to vyzerá v súčasnej dobe. Tak, toto je obálka Mol.cz, ktorú máte dostupnú na webe. A vidím tieto malé trezvoľníky, čo sú mikroservisy a robia svoju agendu. Takže myslím, že dva mesiace dozadu môj kolega prezentoval Elasticsearch a ako sme decentralizovali data o produktoch do produktového katalógu, ktorý beží PHPčku a komunikuje priamo s Elasticom. Ďalej máme servisy, ktoré riadia posielanie SMS-iek do rôznych providerov a tak ďalej, Node.js technológií. Máme mikroservisu, ktorá visí na spracovaní v RabbitMQ, v celom spracovaní, chyta správne eventy a spracuje všetky dôležité informácie, ktoré nám pomáhajú pri socializácii zákazníka. Beží v Node.js, má mikroservisu, ktorá mi dáva to data do detailu produktu a povedzme niekde aj inde, je to Node.js. A mám purchase API, ktoré používame, je to napojené v Elastiku, takže ďalšia decentralizácia a zobrazujeme to data o histórii, nákupnú histórii zákazníka. Takže, čo by sa dalo povedať proste? Dá sa povedať, že mikroservisy môžu implementovať technológie nezávislého od seba. Takže, problematika tejto doby je evolúcia softwaru. Keďže je veľmi náročný vývoj a údržba, tak veľa ľudí hľadá odpoveď, ako to vyriešiť. A ja vám dám otázku, sú mikroservisy odpoveď na to vec, alebo nie sú? Neviem, ale ďalšie časy svoje prednášky vám o tom niečo poviem a snáď uvidím, aké budete mať presvedčenie k tomu, že tá odpoveď je možno pozitívna. A budem prednášať o tom, ako API, mikroservisy, môže byť evolučný článok evolúcii softwaru, keďže mikroservis sa komunikuje so svojimi komponentami mojej aplikácie, len prosím, nech sa mapy, tak sa na to pozrieme. Keď mám mapy, tak mám určite poskytovateľa a konzumenta servisy. A to API je nejaký kontrakt. To znamená, že poskytovateľ služby definuje nejaké metódy, elementy svojej služby a dáva to svojim konzumentom. A konzumenti konzumujú jeho službu. Takto môžeme definovať niekoľko typov kontraktov, aká je táto množina tých elementov, ktoré používa ten konzument, poskytovateľa. Môžeme definovať niekoľko typov kontraktov a to sú jasne kontrakty od poskytovateľa a kontrakty od konzumenta. Ian Robinson vydefinoval metódu, ako definovať takéto kontrakty a volá sa Consumer Driven Contract Design. Pointou tohto je, že konzument má nejaké očakávania, aké služby bude poskytovateľ implementovať. Vidím tu názor. Konzument 1 očakáva tieto metódy. Konzument 2 očakáva poskytovateľ tieto elementy. Dokopy táto množina sú všetky elementy, ktoré poskytuje. Troška teórie si o tom povieme. Takže táto množina elementov, metód, služby, poskytovateľa je uzatvorená a kompletná v čase, keď žije na produkcii. Je singulárna, to znamená, že pre všetkých konzumentov mám rovnakú sadu týchto metód. Není autoritatívna, to znamená, že jeden konzument nevie ovplyvniť množinu služieb, ktoré vie používať druhý konzument. Je stabilná a je nemenná. Na základe týchto vlastností viem prejsť veľmi dôležitému faktu, že ja tieto mikroservisy viem vysadzovať do produkcie veľmi dobre, veľmi zásadne rýchlejšie ako monolit. Takže keď si začnem materializovať toto očakávania do nejakej výkonnej formy, tak teda viem vytvoriť automatické testy a viem testovať každú svoju mikroservisu, môj nový výtvor. A viem to použiť v akceptačnom a integračnom testovaní.
Takže je veľmi rýchlo dostať niečo do produkcie, veľmi rýchlo zistiť, či som si rozbil niečo. A je veľmi rýchlo zistiť, či tá moja zmena rozbila celú aplikáciu, alebo nerozbila. Sa pozrieme na proces deploymentu. Deployment pipeline, ktorú definuje Martin Fowler. Tak, ja viem ako deploy mikroservisy paralelizovať. Pozriem sa do repozitára, sú tam zmeny, idem nasadzovať. Dokážem spustiť kompiláciu, dokážem spustiť unit testy. Tie unit testy v zásade ich je menej ako tých, ktoré boli v monolite. Takže dokážem veľmi rýchlo zistiť, či ten kód je OK a či je funkčný. Dokážem ho dostať do buildovacieho prostredia a dokážem napustiť aj strašné kritériá. Kritériá, strašné testy. A čo v tých akceptačných testoch zistím? Zistím to, že či ja ako mikroservisa splňam všetky svoje povinnosti, teda všetky očakávania, ktoré majú na moji konzumenti. Keď splňam, pustím to ďalej, príjem do integrácie, a keď príjem do integrácie, tak čo viem zistiť? Viem zistiť, či moje očakávania, ktoré ja mám, či splňujú ostatné mikroservisy. To znamená, že tento proces viem veľmi rýchlo paralelizovať a dokážem tento build spraviť zároveň na niekoľkých mikroservisách a veľmi rýchlo a flexibilne lifrovať nové zmeny do produkcie. Tak, ukážem vám pôvod, aby som to nebol za teoretika. A pred neviem koľkými mesiacmi tu bol Adam Štipák, hovoril niečo o Codeception a o tom, aké je to BDD, super testovanie. Tak začínam budovať mikroservisu registrácia a mám očakávanie, že mikroservisa user vie vytvárať usera. Tak, napíšem si test, ktorý chce vytvoriť pomocou mikroservisy user, usera s menom Davert a s e-mailom Davert zahrňač Codeception. Takže, integračné prostredí sa pustím a na danej appine stane a očakávam, že dostanem kód 200. S prednášok viem, že by som mal dostať 201 kvôli REST API a tak podobne, ale to už je to oficiálny materiál Codeception, tak oni sa tiež pomenú. A očakávam, že výstup je JSON a JSON bude niečo obsahovať. Takto ľahko si dokážem materializovať očakávania mikroservisy. Problematika je, že fajn, som v monolite, v monolite poznám všetky problémy, viem veľmi ľahko dekompozicovať biznis požiadavky, ktoré chcem a urobiť si nejakú mikroservisu. Tak, a čo keď som si to dekompozicoval zle? Ako môžem verzovať tieto mikroservisy? Tak, knihe Building Microservices, ktorá vyšla pred dvoma týždňami od Thoughtworks, tak je spomenutá nejaká takáto koexistencia. To znamená, že ja dokážem svoje infraštruktúre produkčnej držať mikroservisy, ktoré implementujú verzie očakávaní 1.2. A dokážem to realizovať nejakým strangler patternom. Napíve vám môže tu nebolo povedať, ako vyzerá ten strangler pattern. Ale v čase mám, vidím build 150, mám implementovanú verziu Customer Microservice 1, v druhom čase mám dve koexistujúce mikroservisy V1 a V2 a nakoniec, keď dostal nechcem, refaktorujem očakávania webu a preportujem to na V2 verziu. Fajn, tak keby sme to sumarizovali, tak mikroservisy na podporujú časté nasadzovanie. Časté paralelné nasadzovanie a určujem si, či mi to funguje, či to nefunguje. Definuj mi veľmi dobre škálovanie, pretože monolite môžem škálovať tak akurát load balancerom alebo spracovaním cez mesiť brokera. Dokážem podporovať agilný vývoj, keďže definujem nejak počet ľudí v týme, ktoré majú nejakú agendu, dokážem ich veľmi rýchlo riadiť, ich jediná závislá komunikácia je API, všetko dokážem rýchlo testovať, tak podporujem agilný vývoj. Dokážem podporovať nové technológie. Chcem robiť prvé prototypovanie, poviem si, OK, táto Java je super, lebo robí takéto a takéto sessiony, ktoré sú persistentné. Tak ju chcem proste použiť na túto a túto jednu danú agendu. Dokážem to spraviť, poviem si, Java je hlavno, odhodím to proste a všetko je v poriadku. Keď sme si hovorili o dome stariet, tak bolo ľahké nájsť nejakú kartu a svoju celú aplikáciu. Takže to je problém, ako je neodolný monolit. A mikroservisy
vyspadne na mikroservisa, tak aplikácia mi nespadne. Keď mi spadne servisa, ktorá mi dáva social, a detaile produkcie nebude mať social, čo? Nezaujímavé na to proste. Prioritu pre mňa má aj tá kart, takže pohodne. Keby som prešiel k záveru, tak mikroservisy nie sú silver bullet. To sa dočítate na každom článku, to znamená, že nie je to univerzálne riešenie, ale odporúčané je len pre veľmi veľké aplikácie, ktoré majú evolučne dlho žiť v rokoch. A ani sa nehodí proste začínať bez monolitu. Martin Fowler definuje, že keď chcete robiť mikroservisy, tak musíte byť dostatočne vysoký na to, aby ste to mohli robiť. To znamená, že keď nemáte dobrý provisioning, to znamená, že nedokážem deployovať servery automaticky a virtualizovať automaticky a nemám dobrý tým, ktorý robí operatívu, tak proste nemôžem robiť mikroservisy. Keď nemám continuous delivery, že na jeden klik dokážem dostať tento build do produkcie, tak nemôžem robiť mikroservisy. Keď nemám dobré kvalitné monitorovanie a nemám DevOps kultúru, to znamená, že som to zbakol tretíkrát, ale znamená to, že nemám ľudí, ktorí sú developeri a ktorí sú operatíve a nekomunikujú veľmi úzko, tak proste neviem robiť mikroservisy. Ale osobne si myslím, že mikroservisy sú riešenie pre problematické monolity, tak pojedec aj pre MOCZ, a myslím si, že je to veľké dobrodružstvo. A ďakujem za vašu pozornosť. A keď som vás zaujal, tak stále hajrujeme. A keď si myslíte, že toto je dobrodružstvo, ktoré vás mohlo nejak natknúť, tak kľudne napíšte na tento e-mail, alebo si prečítajte niečo na vašom webe a kontaktujte nás. Díky za vašu pozornosť. Prečo práve nebe? To ja neviem. Ja som ešte vo chvíľu nebol byť vybral tú technológiu. Nete má najsilnejšiu lokalizovanú komunitu. To znamená, že je tá komunita Čechova Slováka, takže je to v tejto lokalite Československa veľmi ideálne. Takže asi preto. Tú prednášku som sa pripravoval asi 2 týždne. A zhruba 30 hodín. Toky nepoužívame, neviem, čo si nemyslel na Docker. A deploy funguje zatiaľ automatizovane, ale ručnými príkazmi. Respektíve na integračnom testovom prostredí funguje prostredníctvom Bamboo, Jira. A fungoval niekedy Jenkins, ale teraz funguje Bamboo. A nevidím žiadne otázky. Jestli máte jako všechny ty mikroservisy v jednom repozitáři, jestli to čekou budou, nebo to máte oddělené? Nie sú v jednom repozitáři. Zatiaľ niektoré sú, ale proste myšlenka toho je, že je to nezávislý kód a nemá žiadnu súdržnosť. Vlastne to coupling a monolith má tight coupling a my nechceme zabiť tight coupling. Už máte jakým způsobem řešenou spolupráci mikroservisy s sebou, tedy že jedna servisa zatiaľ nemáme takúto skúsenosť, ale problém s tým, ako odpovedajú tieto mikroservisy, rieši navrhovizor API Gateway a ako urobí nejak návrh pre failure, tak to je proste ďalšie rozprávania s tým na 4 hodiny, takže pripíme možno aj za to pohľadu. Čiže to je z takého stavu, že jeden mikroservis sa bude vyžadovať informácie o druhej mikroservisy. A bude ich tam už stovky, hej, keďže máme vyvolenú spoločnosť. Nestane sa potom to, ten istý domček z Karadži. Jedna mikroservis sa padne, tak kde bude vyžadovať, nebude dávať informácie o takých mikroservis, ale nestane nič. Nebude to zase len ten domček z Karadži. Môže byť. Ako som hovoril, bola tej hype triky, je to teraz prvýkrát sa to, okrem takých organizácií ako Netflix a Twitter a Amazon, sa to rieši aj v iných produktoch. Neviem. Čiže taký ten benchmark, ktorý sú zvolené tvoje produkt a nikto toho zvolené začátku bude hrozne aktivý a výsledek byl takovej, že mi to zabralo strašne moc času, než byli schopný
celou tu architekturu jako ukočírovat, že najmenili by se strašně moc nějakých malých, jo, a teď by jako měli velký problém, když třeba nějaká servisa potřebovala použít nějaké funkce z jiný servisy, kterou až jsme s ním ale předělali a už to neměla. Takže tam musí být nějaké verzování, servis, dávky, a to musí být nějaký totální monitoring, protože bez toho vůbec nevěděli, co se kde děje. Takže to jako třeba si rok, tak si připravovali tu architekturu. Tak mě zajímalo, jestli třeba podobný problém s tímhle lidi, a jak jsou vůbec tím, nebo přistoupili k tomu sporozdějící ty architektury, těch servis máte pár, ale to není. No, keď vyhľadáte u vyhľadávači TechStar diagram Twitter, uvidíte, koľko tých mikroservis má ten Twitter, to je niečo, neviem čím absurdné alebo úžasné, ale má ich strašne veľa. Zatiaľ ideme rozumným smerom, to znamená, že bereme nejaké business funkcie, ktoré sú zjavné a majú veľkú prioritu a nerobíme zatiaľ závislosti medzi mikroservisami. Ak sa dostaneme takému stavu, tak môžem prísť o pár mesiacov na posobotu a vysvetliť to. Nedokážem to povedať na tej otázke. Otázky? Zatím si ukazoval, že ten mikroservis je každá běžná technologie, což dává smysl, ale kdyby jsi měl třeba další mikroservisu, která běží na neta, a když si není to, tak není zbytečný overhead dvakrát instancovat neta a slunce, nebo framework, který na tom běží. Nevím, či by som použil nějaký velký framework na to, aby som implementoval svoje mikroservisy, protože tam je strašně veľa performance výkonu, ktorý vynaložím na to, aby som niečo načítal. Proste. Ja potrebujem veľmi úzky microframework na to, aby som robil nejakú agentu. Potrebujem agentu, ktorá potrebuje nete, OK, ale je to vždy o tom, že aký výkon potrebujem naškalovať.